dáme? Čo dáme? Daj striptease. Daj východňačku. Vretenko mi padá koženú popo. No daj obo. Čo robíš? Dávaj čiska. Ajaju, chytaj bazariu. Málo si logo. To není treba, to je... Zaspieme spolu nejak. Maťo, nič. Daj si najprv hrušku a potom toto. Počkaj, ja stojím ti na nohe. Ale ty máš málo už. Málo? Hej. Ale ja viem tak zmeniť hlas aj bez tohto. Daj voľa. Počkaj, musí mi troška dočo. Musíš súvisle volať, čo povedať. Počkaj, ďalší, kto ide? Zaspívame všetci traja naraz. No? Ej, medový chlapci, nepíte na toľko tej ušky, nepíte to. Majka bude celý deň. A ja sa teším. Poďme na desky. Ale aby ste tam vôbec aj došli, chlapci, aby ste došli. A jazdíme dobre. A ja som sa chcel opýtať, aké to tu sprdením. No ja chudák nestiham ani fľaše, ani balóny, ani všetko naplňovať, nič nestíham. Chlapci, to nebol ešte na večeri nás? Manželka moja, dúfam, že ma dneska urobíš slušne. Akože to by bolo super. Hľadne mi právaj. A to tebe nehovoril. Ja som sa len pridal. Áno, dobre. Kde mám tu tie baterky, bratku? Toto už nemôže, ja už... Tam im je dobré. No ešte ich máš v Tesku, tak si odbehni, máš čas na to ešte. Nech sa páči. Už nemáš? Nemám. Ale ste mohli ísť troška do svetla, veď tam je tma. Milháčik, keď dneska sa budeš na mňa tlačiť, ani piči ti nedám.